Tak a sme doma, priatelia. V piatok som skonštatoval, že niektorí novinári po atentáte na Roberta Fica nenabrali odvahu pozrieť sa do zrkadla a radšej pokračujú v ich vymyslenom príbehu o zlých politikoch a svätých novinároch. To, čo včera predviedol moderátor politickej relácie na Markíze vo svojom záverečnom vstupe, je svetový rekord v nepochopení toho, čo sa stalo. Ak sa moderátor v priamom prenose sebastretne vyhlási za pilier demokracie, na ktorom stojí a padá celá republika, tak si tu zjavne niekto poplietol sezónu s fazónou. Pilierom demokracie totiž nie je moderátor, ale diskutujúci, ktorí môžu otvorene a bez strachu komunikovať opačné názory. Férový dialog ľudí, ktorí sa vzájomne rešpektujú, to je základný pilier demokracie a teda niečo, čo sa zo Slovenska za posledné roky doslova vytratilo. Nikdy som nebol proti ťažkým a kritickým otázkam novinárov. Sám som na nich hodiny odpovedal do posledného mikrofónu. Za 25 rokov sme zviedli stovky konfrontačných diskusí s oponentami, ale odmietame zaujatosť politických aktivistov, ktorí sa snažia tváriť ako novinári. A preto rozumiem súkromnej televízii Markíza, ako aj teátri a Joj, že nevyváženosť v ich diskusiách sa už nedala prehliadať. Nakoniec to isté potrebuje urobiť aj štát s verejnoprávnou RTVS. Nie je predsa možné, aby prvé 2 dni po atentáte na Roberta Fica komentovali tieto udalosti iba jeho všeobecne známi kritici. Žiadame len to, čo je základným imperatívom demokracie, objektívne a vyvážené informácie pre všetkých obyvateľov Slovenskej republiky bez rozdielu. Ako vláda Slovenskej republiky nemôžeme akceptovať, aby akýkoľvek novinár, ktorý nie je schopný rešpektovať pravidlá vyváženosti, si liečil nezhody so svojím zamestnávateľom cez pirátsky výstup, v ktorom sa usiloval zo svojho osobného problému vyrobiť celospoločenský, za ktorý vraj môže, ako inak, vláda Slovenskej republiky. A presne takto pracovali títo politickí aktivisti v médiách posledné roky. Došlo k základnému omylu medzi varením a jedením. Novinári totiž nemajú byť tvorcami, ale konzumentami politiky, kritickými konzumentami. Ale ich vlastný politický názor nemôže tak okato prenikať do ich novinárskej práce, že nakoniec sa ich nástrojom stane namiesto pravdy, vymýšľanie, preháňanie a vyrábanie senzácií bez reálnych faktov. A presne tak vyzeral aj včerajší koniec relácie Na telo. Obviňovanie vlády z cenzúry, boja proti demokracii a plíživej urbanizácii médií je vrcholom nebezpečného zavádzania s jasným motívom burcovať verejnosť k nenávisti bez jediného argumentu či štipky pravdy. Presne táto činnosť vyústila do atentátu na predsedu vlády Slovenskej republiky. Hovoriť o zmieri v spoločnosti bez úprimnej snahy o vyváženosť zo strany médií a novinárov je úplne zbytočné. Práve preto mi dovoľte takto verejne, vážené médiá, vážení novinári, vás vyzvať, aby ste nás raz neobvinili z diktátu. Sadnite si prosím spoločne. Červený, modrý, biely, zelený, akejkoľvek farby ste. Dohodnite sa a sami príďte s návrhom opatrení, ktoré budú jasne smerovať ku skvalitneniu novinárskej práce na Slovensku. Pretože tváriť sa, že u vás doma je všetko v poriadku, je tým najväčším nepochopením atentátu na Roberta Fica. My ako politici na svojej domácej úlohe už pracujeme a prídeme s konkrétnymi opatreniami. Som úprimne zvedavý, s čím prídete vy. Pretože zmier je rovnováha.